Tak jo, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu. Klasicky je tady Petr Dan. Ahoj. A dneska k nám zavítala na návštěvu na rozhovor Jana Sabová, což je organizátorka chystaného Renfair festivalu. Říkám to správně? Ano, ahojte. Ahoj, moc děkujeme, že jsi za náma přišla. Budeme si povídat o tom, jak Renfair festival v České republice vzniká, kde se ta myšlenka vzala, jaký jsou s tím obtíže a co to vlastně jako znamená připravovat festival. Tak možná bychom rovnou mohli začít od toho úplného začátku. Renfair Festival totiž není nová značka, jestli to správně chápu, klidně mě, když tak jako opravuji, ale je to něco, co jste k nám přinesli z Ameriky, říkám správně? Tak ono, áno, v Amerike sú rozšírené tieto Renfair festivaly, ale tuto v Európe tiež si myslím, že hlavne v Nemecku to ide a práve z Nemecka sa inšpirujeme najviac, lebo tie nové Renfair festivaly vznikli v Amerike vlastne niekedy v minulom storočí, v 70. rokoch. A ono to postupne prišlo ako keby naspäť sem do Európy, ale tuto sme si to osvojili takým, alebo teda Európania si to osvojili takým viacej autentickým nejakým spôsobom a tak. Takže skôr na tú nemeckú vlnu sa snažíme nejak. Mm-hmm. A kdyby si měla jenom nějakou krátkou větou popsat, co vlastně je Renfair Festival, nebo zadefinovat to, kam by si to lidi měli zařadit, dá se to nějak vysvětlit? Dá sa to vysvetliť. Je to vlastne renesančný festival, alebo taký jarmok renesančný, ale tieto moderné Renfairs už bývajú aj s nejakým prívlastkom fantasy, čo teda bolo aj nejako... sme to aj my chceli tak poňať na taký fantasy štýl. A vlastne ide o fantasy festival, ktorý má nejaké prvky renesancie alebo stredoveku. Takže v podstate to, čo si predstavíš ako fantasy, tak čo sa ti prvé vybaví? Zaklínač. Napríklad. Ale ako vyložené je to nejaký stredoveký motív, trebárs rytier bojujúci s drakom a podobne. Že toto je taká tá klasika a po tej primárne ideme. Hej, že nie len nejako novšie diela, ako je práve Zaklínač, alebo to, čo najviac ľudia poznajú, či už od Tolkiena tvorba a tak, ale tak celkovo tam pridať aj také tie klasické, teraz mi to vypadlo, také tie artušovské legendy a tieto veci. A tak nejak z toho spraviť takú všeho chuť. Odkazy do historie třeba a podobně. A skôr na také legendy. Jo, rozumím. No pojďme možná na začátku, dokud jsme, říct, kde vás lidi můžou najít, pokud by je to zajímalo, aby věděli, kde se třeba dá koupit vstupenka, kdy se festival vlastně bude konat a třeba vaše webové stránky, protože na konci už lidi neposlouchají. Jasné. No tak vstupenky sa dajú kúpiť na SMS tikete, vlastne volá sa to Renfair Slavnosti síce príbehu a vlastne sa to koná na hrade Svojanov. Bude to 21. až 23. srpna, čiže tento mesiac. Chceli sme ešte tak ako na konci leta urobiť nejakú peknú akciu. OK. A vaše internetové stránky dáme teda do popisu videa, to vždycky řeknu blbě. Jako je to Renfair.cz, takže jasně, môžeme to dodať. Každý si to vygooglí, když bude trochu šikovnej. Super. Kde se vzala myšlenka vytvořit ten festival u nás? Jak ti to napadlo? No, ja som ráno vstala, jedno ráno teda, a som si povedala, že urobím festival. Lebo totiž to... Zajímavý. To ja mávam také nápady, no. Ono takto, ja som sa k tomu dostala, alebo k tejto, dajme tomu, fantasy komunite, tým, že bola som na bále, ktorý je každoročne v Škótsku, ktorý sa koná. A hrozne sa mi, ako mne sa to vždycky páčilo, áno, tieto fantasy veci. A tak. No a tam sa to tak nejak rozbehlo, ja vlastne robím s kamerou a bol tam jeden kameraman, ktorého keď som videla, jak to tam všetko točí a vlastne aj tých ľudí v tých krásnych kostýmoch, tak som si hovorila, že bože, toto by som raz strašne chcela, že vlastne budem točiť na takýchto akciách. No a o pol roka, vlastne ešte v ten rok sa mi podarilo sa skontaktovať s jednou pani, ktorá robí tuto u nás tematické bály, presne na takýto spôsob.
No a tak som začala teda pre ňu točiť a asi, ja neviem, mesiac alebo 2 na to mi skrsla táto myšlienka, že vlastne ten bál na jeden večer je málo. Že chce to niečo väčšie, niečo, čo bude trvať dlhšie. A síce viem, že áno, sú aj tuto u nás festivaly, ktoré sú zamerané na fantázii, napríklad práve ten Zaklínač, jak je Con Morhen, a aj festival tam má zase Spátky, ktorý zase si ide o Tolkienovú líniu a tak. Ale práve ja som chcela, že by sme urobili niečo také viacej všeobecné. Že ako nebude vadiť, keď tam niekto príde v kostýme trebárs práve o nejakých starých legend, o anglických, alebo proste tak rôzne to poňať. Takú všeho chuť urobiť. Jo. Napadá mě spousta otázek. Ano. Tak za prvý začneme teda asi od toho, co na tom festivalu vlastně bude. Říkala jsi, že bude na 3 dny, teda pátek, sobota, neděle. To znamená, že ten program musí asi být celkem tučnej, řekněme. Chceš vypíchnout pár věcí, které tam budou třeba za tebe nejzajímavější? Na co se lidi můžou těšit? No, v rámci prvého dňa, čo bude piatok, tak festival sa teda otvára o 15:00. Hrad teda otvára svoje brány. A v rámci teda prvého dňa bude aj bál, ktorý sa bude konať na nádvorí práve v spolupráci s touto pani, ktorá vlastne, pre ktorú ja teda kamerujem. Takže sme sa dohodli, že by sme to mohli takto ako poňať nejak spolu. No a v rámci toho, ako bude tam taká klasika, áno, nejaký šerm, lukostrelba, čo si každý bude môcť vyskúšať. Toto bolo pre mňa hlavné, áno, že aby to bolo čo najviac interaktívne. Aby keď tam ľudia prídu, tak aby sa nie len pozerali, ale naozaj si mohli veľa vecí vyskúšať. Takže preto treba je tam aj dosť workshopov rôznych tematických. Jednak si môžu niečo vytvoriť a odniesť, alebo nejaký zážitkový, že napríklad jeden chalan tam bude robiť workshop taký dramatický, akože hranie a prednes, alebo písanie, že ako kreatívne písanie. A to bude vlastne v takom štýle, že on mi to teda vravel, že budú mať za úlohu napísať text alebo báseň, ktorá vlastne bude úplne zle. Že on im vysvetlí na začiatku nejakú teóriu, že ako by to malo vyzerať a oni to budú robiť tak ako reverzne. Že to majú spraviť presne tak, ako sa to nemá. Takže v tomto to bude, myslím, docela vtipné. Takže to správně chápu, tak celý festival se bude ohrávat v prostorech hradu. Áno. A bude tam spousta jakoby míst, kde lidi můžou dělat různé věci. Áno, presne tak. Budú tam rôzne postavy a bytosti, napríklad morská panna tam bude mať svoj vlastný stan, bude si tam plávať v akváriu. Bude mít akvárium sebou? No jasné, hej, má také veľké. OK, to je zajímavý. Veľa korytnaček by sa tam zmestilo. To som asi nikdy ja som mala korytnačku vo veľkom akváriu, tak preto mi to tak... OK. Ale, no. Mořskou panu v akvárku som ešte nevidel. Ja taky ne. Ja som sa s ňou stretla totižto pár týždňov dozadu, kedy som bola točiť na inom takom rozprávkovom festivale, nie tuto v Čechách, ale na Slovensku. A tam teda oni boli 2 a teda jedna z nich príde a vraveli, že... Lebo hlavne deti sa tam na ne prišli pozerať a že boli hrozne zlaté, že im nosili keksiky a ovocie a tak, lebo ako morské panny to nepoznajú. Áno. Oni majú len tie morské plody, ale napríklad také čučoriedky, tak to bola pre nich novinka, tak tie deti boli z toho úplne nadšené, takže potom im ešte viacej jedla nosili, to bolo dosť vtipné. To je super. No a kdyby si sama zase měla vypíchnout jednu věc, která je podle tebe highlight, co by lidi neměli určitě minout, když přijdou k vám na festival, nebo k tobě na festival? No, takto. Keď vznikala tá myšlienka, tak jedna z prvých vecí, čo som ako videla na tom festivale, sú veľké svietiace objekty, ako svetelné, také loutky. A ja si myslím, že ja osobne sa na to najviac teším. Že tam príde Tvorba La Bulba, sa volajú. To sú 2 výtvarníci, ktorí práve tvoria takéto obrovské svietiace loutky a keď sa to tmie, tak tam budú vlastne plávať tým priestorom.
OK, takže nějaký vizuální zážitek z toho místa. Zajímavý. Ale také ako klasicky tam budú kapely rôzne, stredoveké. Za mňa taký highlight, čo bude teda ako headliner v sobotu, tak bude Kelty, to je huslistka tunek z Čech, ale ona teda dlho pôsobila v zahraničí, ale teraz sa vlastne vrátila na domácu scénu, aj s kapelou vlastne prídu v sobotu a no, ja si myslím, že to tam roztočia. OK. Povídej. Klidně to. Zmínila si děti na festivalu. Pro koho vlastně festival je určený? Je jako pro nadšence do fantasy nebo do historie nebo úplně pro kohokoliv, pro rodiny s dětma? Ja by som to možno povedala tak, že je to pre deti a naše vnútorné deti. Takže je to aj pre dospelé deti teda. Takže pro všechny, co si rádi hrajou. Okay. Určite. Jako nájdu sa tam nadšenci histórie v niečom sa tam nájdú nadšenci fantasy, v niečom tie naozajstné deti, takže asi myslím, že každý tam nájde niečo, čo ho zaujme. Ještě mám jednu otázku, jestli můžu. Jo. Zmínila jsi kostýmy. Očekává se od účastníků festivalu, že přijdou v kostýmu? No jasné. Očekává přímo? No tak jako není to povinné. Budete koukat skrz prsty na někoho, kdo přijde normálně oblečený? Jako to nie úplne. Takto, máme tam pranier, takže... Omlouvám se, asi nevím, co to znamená. Nenuď ma. Jo, pranýř. OK, sorry. Což sa hovorí, že nenuď ma hovoriť to po česky, lebo ja to nevyslovím. Já jsem nevěděl, co to znamená, sorry. Chápu, pranýř. Ja sa snažím tie české názvy moc nevyslovovať, lebo na to mám češtinu až príliš rada a snažím sa ju neprezniť. To naprosto respektuju, já jsem akorát nepochopil, o čem mluvíš, takže v pohodě. Jo. Jako žijem tu 4 roky v Čechách, ale stále to je trošku problém. Jo, takže kdo nepřijde v kostýmu, bude zavřený do pranýře? Nie celkom. Jako má to určité výnimky. Takto, tie kostýmy sú odporúčané. Lebo podľa mňa každý si inak užije celý ten festival, keď tam príde v triku a v kraťasoch a keď tam príde v nejakom vyložené kostýme, ktoré môže byť trebárs jeho alter ego, ktoré by si trebárs neobliekol do práce. Ale zase na druhú stranu sú tam aj zakázané veci. Jako zakázané kostýmy? No, zakázané oblečenie. Jo. Napríklad Crocsy, to ako... Jo, takhle, OK. Na to sme prísni. Aha. Ja som docela prísna aj na kšiltovky, hlavne keď sú v nejakých výrazných kriklavých farbách, takže za to tiež bude trest, ale... A tyhle pravidla máte někde napsaný, aby si to lidi mohli najít? No... Nebo to bude, kdo jak přijde, tak odejde? Tak to ako na stránkach to nie je, lebo... neviem, ako možno by to niekoho vydesilo, ale takto v pravidlách na našom webe je, že odporúča sa kostým, aj keď to nie je pravidlo, ale v rámci toho bálu, ktorý vlastne bude ten prvý večer, tak tam je kostým povinný. Ale čo sa týka celého festivalu, tak tam samozrejme môžeš prísť aj takto napríklad oblečený. Ale napríklad na Instagrame tam trošku som popustila úzdu nejakej diplomácii a tam sme napríklad dávali príspevok o tom, že akú obuv treba mať alebo nemať. Lebo ono to takto. Tým, že tam bude ten bál, tak veľa ľudí to bude nejak asi riešiť skrz to oblečenie, skrz tie šaty, že asi bude fajn si k tomu obliecť nejaké ako črievičky alebo lodičky a takéto veci. A práve to sme nechceli, lebo je to tam ako na vlastné nebezpečie, čo sa týka terénu. No a keďže vlastne som chcela, aby to videlo čo najviac ľudí, tak som to poňala takým vtipným spôsobom, kedy sa vyhrážam na konci toho príspevku ľuďom, ktorí prídu v kroksách. No a ono sa to tak ujalo, že z toho bol virál. A jako na jednu stranu som bola rada, na druhú stranu som bola trošku ako konsternovaná z toho, lebo ako pol roka sa snažím robiť krásny Instagram, áno, s krásnymi príspevkami, fotkami, videami. Všetko je to ručne fotené a točené, čo už ľudia sa ma na to pýtali ešte na začiatku, že či to robím ako cez AI. No nie.
nerobím to cez AI, ja to fotím všetko ručne, áno. Ja si doma 2 hodiny staviam scénu, aby som odfotila jednu fotku, ktorú potom dám na ten Instač. A potom mi niekto odpíše, Ježiš, to je pekné, to si generovala cez AI. To poteší, no. Ježiši Maria. No. Takže takto som sa snažila to urobiť pekné a také poetické, ten Instagram. No a potom tam raz dám Crocsy a hotovo, vybuchne. Hejt na Crocsy je víc než umělečno. Asi áno. Okay. Takže ako už predtým som mala ten pocit, že asi idem zlým smerom, pretože prvý taký vtipný príspevok som tam mala ohľadne stanovania. To som sa inšpirovala vlastne rytierom Západozemí, čo je spin-off Game of Thrones. Mm-hmm. Sme doma, hej? Ja, už sa chystám. Dobre. No a tam akože bola celkom vysoká odozva, tak potom som si povedala, že ako to trošku vyhrotím a dám tam heraldiku, alebo teda stredoveké umenie, ktoré je, povedzme si to, celé bizár. Hej. No a to sa strašne chytlo. No a potom som teda si povedala, že asi teda je to smer, ktorým sa budem uberať, takže už vlastne robím viac menej vtipné príspevky a kde tu dám nejaký pekný. Pokiaľ sa teda nejedná o príspevok s programom. OK, rozumím. Ještě bych se možná na chvilku vrátil těm kostýmům. A možná spoustu lidí to bude zajímat, pokud by se k vám někdo chystal. Je teda nějaký specifikum, jaký kostým? To je asi blbě řečený, já vím, že nebudete specifikovat, co člověk má mít na sobě konkrétně, ale když řekneš jakoby kostýmy, tak si potom pod tím představím 1000 různých variant, jo. Jakože můžeš tam přijít za dobovýho panovníka, krásně jako upravenýho, renesančního, tak to si dokážu představit, že je OK, a když tam někdo přijde převlečený za Spidermana, tak to asi OK jako nebude. Nebo je to taky OK? No, tak jako Spiderman úplně nespadá do tohto štýlu. Takže na tím prostě lidi mají jako logicky přemýšlet, co by se asi do takového prostoru hodilo a tomu se přizpůsobit nějak ideálně. Ono je to fantasy, hej. A čiže ako tam spadá trebárs historické nejaké odievanie kľudne môže byť. Od nejakých rytierov po nejakú šlachtu. Nech tam môže prísť niekto aj prezlečený za kata alebo za nejakého mnícha. Klauna. Ne? No takého stredovekého šaška, hej, takého baviča, jo, môže byť. Okay. A zároveň ako zase na tú fantasy stranu, tak čo si myslím, že toto si hlavne pôjdu asi baby, tak rôzne víly, elfovia, mágovia, čarodejnice, takto. Okay. Takže ja si myslím, že práve je dosť tá škála široká, aby presne si každý mohol nájsť niečo to svoje. Ale ako vo všeobecnosti, keď si dáš do Google, že Renfair a k tomu nejaký že kostým, tak ti to vyhodí ako trilión obrázkov, nejakej inšpirácie a nie je toho málo. No. OK. Já bych skočil trošku do té technické stránky toho festivalu, jak tam máte vyřešený třeba ubytku pro lidi, co tam budou chtít být celý ten víkend. No, je to spravené rôzne. Vlastne máme tam stanové mestečko, ktoré bude na lúke a tam vlastne sa platí za stan. Čiže keď si niekto prinesie väčší stan, ktorý pojme kľudne aj 10-15 ľudí, tak vlastne platí len ten jeden stan. Tá lúka je dosť veľká, je to tak asi 200 metrov od hradu. Ja viem, že na stránkach máme, že 100, to bola trošku chybná informácia. Takže, no, ale ako nie je to ďaleko, hej, vo finále. No a potom vlastne na hrade je penzión, kde sa dá ubytovať, aj keď tam už asi sú tie izby vypredané. Ako nejaké ešte zostali, myslím, že zo soboty na nedeľu, ale tie ako celovíkendové, tak tie už sú. Přímo na tom hradě, jo? Nějaký hotel. Priamo na hrade je penzión, vlastne v areáli. Keď vojdeš do toho hradu cez bránu, tak máš tam vlastne penzión, ktorý má aj reštauráciu a vlastne v rámci hradu je väža, kam sa dá ísť. Ako normálne tam robia prehliadky, hej, každý deň. A potom vlastne tam pristavený, neviem, jak to voláte, zámeček asi. Môže byť. No, tak ten je akože novší a je to taká prístavba, že ako celé je to tak
nejak kompaktne urobené a vlastne potom sú tam záhrady, sú tam nejaké nie katakomby, ale ako sa to povie? Sklepení? No, presne, sklepení. Tak aj v rámci festivalu sa dá ísť na prehliadku a napríklad si pozrieť mučírnu a oni tam hovoria aj ako docela zaujímavé storky k tomu hradu, lebo on je, myslím, že z nejakého 12. storočia, čiže je to ako starý stredoveký hrad, ktorý má bohatú históriu, je na nejakej starovekej obchodnej ceste postavený, takže naozaj ako je taký historicky bohatý, že je tam čo vidieť aj mimo festival, nie je to ešte na festivale. Co vůbec třeba s jídlem, jak to tam máte vyřešený? Budou tam nějaký stánky nebo... Budú tam stánky, mimo teda tej reštaurácie. Tam má výhodu tu, že ak by náhodou nevyšlo úplne ako ideálne počasie, tak dá sa ísť aj dnu, ale tam má aj vonkajšie priestory. Budeme tam mať stánky s jedlom, jednak aj s pitím, akože s medovinou, s pivom a presne takéto veci, ktoré k tomu tak nejak patria. Takže alkohol... Nezomrú tam od hladu tí ľudia. A alkoholu bude taky dost. Jako hej, ja si myslím, že hej. Ja dúfam, že teda to tam nejak nebudú úplne preháňať, aby si aj niečo pamätali z toho programu, ale ako keď to bude niekto, kto potrebuje resetovať až takýmto spôsobom, tak asi hej, no. Tak bylo by to autentický. Bude to autentické a potom títo ľudia sa veľmi jednoducho dajú použiť na tematické fotenie. Napríklad budeme tam mať stánok, ktorý bude, ktorý je vyslovene určený na renesančné umenie, na renesančné fotky, ktoré sú ako z renesančného obrazu. A tie bývajú práve také, že ako niekto je tam trebárs mŕtvý alebo zomierajúci a ostatní okolo neho stoja a bedákajú a plačú a utešujú sa navzájom. A no, takže potom ako, dá sa to využiť aj týmto spôsobom. Jo, na fotku asi dobrý. Ja si tiež myslím. No. Jinak takhle, když se zapřemýšlí zpětně, co bylo vlastně jakoby nejtěžší na tom pořádání toho festivalu? Jako domlouvat ty lidi, aby tam přišli, nebo stánkaře, kapely, vůbec domluvit to místo, třeba ten hrad a takhle. Ja rozmýšľam, ako to uchopiť. Takto, pre mňa osobne najťažšie bolo skôr sa preniesť cez tú myšlienku, že organizujem niečo veľké, ľudia majú od toho veľké očakávania a idú v tom strašne veľké peniaze. Jakože, že tým, koľko ľudí a tých performerov musím zaplatiť, že koľko to vlastne stojí, že je to hrozne drahá vec. A tak sa nejak mentálne cez to preniesť, že akože musím to uhandlovať, že to proste není ako 5-korunová akcia, ale je to naozaj niečo veľké a aj vlastne čakať na to, kedy sa treba naplňa nejaké tie finančné míľniky, lebo my teda tým, že sme prvý ročník, tak nemáme žiadnych sponzorov. No a tým pádom vlastne to financujeme všetko sami cez vstupenky, cez predaje. A ono vlastne tie predaje aj majú fázy, že je tá prvá vlna, tá sa akože rozbehne a potom to tak troška utichne. No a ako ty keď si z toho v strese, čo si, tak sa ti aj ťažko spí docela a po nejaký určitý míľnik, kedy ty vieš, alebo už vidíš takéto svetlo na konci tunela, že OK, tak ako vyzerá to tak, že ten festival sa zaplatí sám, tak dovtedy máš blbé sny a ako budeš sa spotený s tým, že sa ti treba sníva, že tam prišlo, ja neviem, 30 ľudí a teraz musíš všetkým povedať, že rušíš festival a tak. Takže ja si myslím, že tento taký ako mentálny blok a to čakanie, tá trpezlivosť toho, aby ty si ako prišiel do určitej úrovne, kedy začínaš byť v pohode a odškrtávaš si, že OK, tak už mám
na toto všetko, teraz ešte potrebujem toto zaplatiť, tak to hádam akože do budúceho mesiaca tam budem niekde, aby som si zase mohla niečo odškrtať a tak. Takže toto je asi najťažšie. Pre mňa osobne, ako každý to má podľa mňa asi inak, ale paradoxne dohadovať ľudí bolo asi to najľahšie. Jo? Ja asi mám veľké šťastie, alebo celkovo ako táto akcia má obrovské šťastie v tom, že to tak nejak oslovilo presne takých nadšencov a srdciarov, že veľa ľudí tam príde v rámci toho prvého ročníka, trebárs len za cesták, že si nehajú preplatiť nejaké náklady a trebárs, že ja im dám nejaké vstupenky pre ich príbuzných alebo ako kamošov, aby si tam niekoho mohli zobrať so sebou. A ako toto je dosť nápomocné, no. Keď vidíš aj tú iniciatívu tých ľudí. Vieš, že nielen, že ty musíš všetko vymýšľať, ale trebárs príde človek, ktorý ti napíše a povie ti, že hej, mám takýto a takýto nápad, čo by sa tam mohlo hodiť. A vlastne nič za to nechcem, lebo chcem byť len súčasťou toho. Čo nehovorím teda, že všetci sú takíto, samozrejme je tam veľké množstvo performerov, ktorých teda zaplatím alebo je treba zaplatiť, ale dosť ľudí, čo ma teda prekvapilo, je ochotných prísť aj takto, že na dobré slovo a len z toho hľadiska, že sa im páči ten projekt. Ozvali se ti třeba nějaký lidi jako samej, že by prostě chtěli působit, že si ani nemusela hledat nic? Áno, určite. Asi, ja neviem, tak tretina ľudí sa mi ozvala, že sama. Třetina? Hej. To je docela randa. Ale tam je zase asi vidět, že ta komunita ohledně tady těch jako fantasy věcí, tak... Aj to, aj v rámci toho, že veľa ľudí trebárs ja nepoznám, ale že ich poslali za mnou ľudia, s ktorými sa poznáme. Hej, napríklad. Že ja neviem, že ja som sa trebárs dohodla s kamoškou, že tam bude trebárs niečo mať na starosti a ona mi dohodila 3 ďalších ľudí, ktorí tam urobia program. Napríklad práve toho chalana, čo tam bude robiť práve tie workshopy, to písanie kreatívne a ten prednes. Takže ono je to také, že áno, aj organicky sa dosť ľudí ako takto nájde. To zní, že těch věcí tam jakoby spousta, což teda znamená asi nutně, že to byla jako spousta práce to nějakým způsobem skoordinovat a ty lidi jako dát dohromady, aby to fungovalo, aby to mělo nějakou formu. Ja by som ťa opravila a nehovorila by som úplne, že v minulom čase. Okay. Stále to trvá, chápu. Stále to trvá. Ale chci se spíš zeptat, já vím, že ty jsi jakoby ta hlavní, co stojí za tím festivalem, ale děláš to fakt jako sama? Nebo máš nějaký tým realizačních lidí, kteří ti s tím pomáhají? Takto. Väčšinu vecí robím sama, lebo ja som, to je docela aj nevýhoda taká, že ja si potrebujem robiť veci sama. Lebo ja to viem najlepšie a ja to viem podľa seba, jak to proste musí byť. Ale samozrejme, nechcem sa úplne zblázniť z toho, takže mám ľudí, ktorým dôverujem a o ktorých viem, čo sú ich silné stránky a jednak, že aj chcú byť ako súčasťou tej akcie, takže áno. Sú aj ľudia, ako, mám taký akože tým. Třeba ten Bálek si zmínila, že bude dedikovaný na tú pani. Presne tak, že vlastne po mne hneď najviac vecí má na starosti práve ona, lebo ona si vlastne v rámci toho bálu zase rieši. Kolik jste prodali stupenek do teďka, jestli to není nějak tajný? Ja to moc nechcem asi. Nie, tak... Nemusíš, jestli nechceš, ale třeba jestli to je aspoň jako pozitivní z tvýho úhlu pohledu, nebo... Jako je. Jo? Hej. Vypadá to dobře zatím. Zatiaľ to vyzerá dobre, áno. Nechcem úplne hovoriť, že koľko, lebo ono stále do festivalu sú 2 týždne a práve v tomto období aj predávame najviac stupeniek. Ja to vidím na tej krivke, že to ide ako exponenciálne. Áno. To bych nečekal, tyjo. To já bych čekal, že se nejvíc lístků prodá v té první vlně a pak to spíš bude jako stagnovat. No, v tej prvej vlne to bolo akože takto, ale ako išlo to potom dole a potom akože to
potom ako tam boli také ako Okay. odchýlky a teraz akože to začína tak ako, je tam tá krivka, ktorá sa tak akože už zdvíha smerom nahor, takže Super. si myslím, že dobré. To mě napadá, když si říká, že si dávala různý ty posty na ten Instagram a takhle, našla jsi tam nějakou korelaci třeba mezi... Jo? Hej, našla. Dělá to hodně. Asi hej. Bola tam korelácia práve pri tom virálnom poste s tými kroksami. Aj keď to nebolo najviac. Najviac bolo, myslím, keď som práve dala von prvý príspevok s tým stredovekým umením. Keď som tam začala dávať uchylačiny proste, tak vtedy ľudia začali kupovať. Tak je to logicky o tom dosahu, že jo? Čím delší Jo, máš jasně. jako dosah, tím víc lidí se dozví o tom festivalu a z těch prostě nějaký konverzní poměr jako proteče na vstupenky, no. Jo, to určitě. Mně šlo o ten konverzní poměr, že třeba pak, když to vidíš u té naší tvorby, jakoby, kde ten konverzní poměr třeba z Facebooku, že jo. 10 000 ku jedný. No, No, chápu, jo. i víc, myslím, jako, jo, tak mě právě zajímalo, jak se to pročte do těch vstupenek, do toho prodeje. No. Třeba bychom měli začít prodávat vstupenky někam místo toho. No, nebo dělat kontroverzní obsah, že jo? To Nebo dělat kontroverzní obsah, to nechci. Ja vám môžem poslať nejaké stredoveké obrázky, keby ste potrebovali. Ako napríklad falických symbolov je tam ohromne veľa. Super. No, Ale tak ja si myslím, Ja, že toto je vo všetkých kultúrach, že nie len ako ten stredovek, taký klasický, anglický, ale napríklad ja aj v rámci nejakých svojich cest trebárs po Ázii, tak ako to tam ide hodne, no. Napríklad v hinduizme a tak. To je zajímavý. Tako je, To bych si no. vůbec netypnul, že vlastně bude na takhle moderní platformě. A vy používáte Instagram jako výhradně? Nebo i jiné platformy? Sociální? jak se tomu říká? No, tak to spravila som. Ja som spravila stránku aj na Facebooku, ale mám tam nejaký technický zásek, že sa mi to z nejakého dôvodu nedá ako spárovať s tou Instagramovou. Takže to teraz stagnuje a dúfam, že to v najbližších dňoch ešte nejak rozbehám, pretože chcela som práve na Facebooku robiť udalosť, čo je také, že to si vždycky ako ľudia uložia, že treba, že možno sa zúčastním a potom sa mu to tak nejak pripomína. Ale primárne si ideme na Instagrame. No. Protože na tom Facebooku ta komunikace těch lidí je dost odlišná od Instagramu, aspoň teda z naší zkušenosti. Ja viem, práve jako ja som sa tomu docela vyhýbala. no. A chtěl jsem říct, že my jsme měli nějaký problém s tím metabusinessu, tam, že jsme nemohli propojit ty účty. Tam je spousta problémů, vždycky nějaký zmizí a nějaký nový se objeví, ta meta je v tom taková speciální, no. Toto, akože tak celkovo proste človek, keď robí takýto nejaký projekt, tak to je jak snažiť sa udržať dva psy vo vane. Jako zároveň, hej. Že jedného chytíš a ideš ho umyť a zatiaľ ten druhý ti zdrhne a teraz ho ideš chytiť a no. Takže toto je presne to, akože vyriešila som nejaký problém, ďalší vyvstal. Teraz. A pak ještě člověk zjistí, že když potřebuje řešit něco s podporou, tak si musí zaplatit Meta Certified, což stojí asi 1000 měsíčně, což normální člověk, co dělá nějaký malý projekt, platit nechce, že jo? A bez toho se nikam jako nedopíšeš ani nedovoláš. Je to trochu crazy, no. Jinak kolik času ti to týdně zabere tady to? Mnoho. Je to práce na full time? Ja to neviem nejak spočítať, lebo takto, ja nie som vôbec systematický človek. A je to trošku problém v tomto, lebo začnem robiť, začínam si mysleť, že mám ADHD posledného pol roka a možno na tom aj niečo bude, lebo naozaj, ja si k niečomu sadnem, začnem to robiť, pritom na niečo narazím, tak sa začnem venovať tomu a tak toto ide ďalej, až vlastne zistím, že tú pôvodnú vec som vôbec nespravila, že je 1 hodina ráno a už asi by som si mala dať trochu aj spať, ale väčšinou po večeroch to riešim. Takto, ja som freelancer, takže zase ten čas, to manažovanie toho času je na mne, ale vie to byť taká dvojsečná zbraň. Že tým, že vlastne si to musíš zmanažovať sám a občas, keď trebárs už si aj dosť unavený, tak nemáš trebárs ten, jak by som to povedala, ani nie drive, ale... Energiu?
Nie. Motiváciu? Nie. Takéto, že toto vystrihneme. Ježiš, no som ja blbá. Chuť? Nebo, neviem. Nie. Dobre, vrátime sa k tomu neskôr. Skúsim to inak opísať. Proste... Ja mám... To je autentický. Můžeme to klidně říct jako z druhé strany. Vy tu máte také strašné teplo, že mne sa normálne uvaril mozog, ja to cítim. Se omlouváme, no. No, to je... Nie, proste, je to ako, keď máš treba vojakov, hej, tak majú... Přilbu. Jako ozaj? Tak. Rozkaz nějaký, nebo... No ale taký vnútorný. Disciplínu, prosím, Áno. áno. Okay. Že treba, keď už máš toho veľa a je tam tá únava v tom, tak už chýba aj tá disciplína. A v tomto je to ako o dosť zložitejšie, ako keď máš treba normálny job, ktorý, ja neviem, pri ktorom nad tebou treba niekto metaforicky stojí a potrebuješ proste byť od vtedy do vtedy v práci a spraviť nejaké veci. Tak napríklad, lebo ja som výtvarník a živím sa tým, že malujem. No a ono ako tiež to dá niekedy dosť zabrať sa nejak premôcť a zobrať ten štetec do ruky a začať. Jako potom už, keď ako človek začne, tak už to tak nejak ide. Ale občas ako to prehováranie sa trvá. A když jsme to teda vzali z druhého konce, dá se říct, když jsi začala připravovat festival? Jak dlouho jakoby trvá ten proces do teďka? Jako prvá myšlienka vznikla, myslím, v novembri. Že to bol listopad. Já jsem chtěl říct úplně, že s těma měsícema mě to hrozně dostává, že prostě proč my musíme mít tohle jinak, než všichni okolo nás. Jaký jsou plány s festivalem dál? Tohle je první ročník, který se bude konat. Přemýšlíš už teďka dopředu třeba na příští rok? Nebo... Áno. Záleží od toho, aký bude mať úspech, samozrejme. Takže keď festival nebude mať u ľudí nejaký veľký úspech, tak asi nemá zmysel riešiť ďalšie ročníky. Ale teda takouto myšlienkou je urobiť tu veľký festival časom nejak, podľa mňa, tak do 5 rokov by sme to mohli stihnúť, aby sme sa práve vyrovnali takým tým najväčším festivalom, ktoré sú v Nemecku a podobne. Co to znamená velký festival takhle, jako, co si pod tím představit? Pre mňa je veľký festival tak akože kľudne od 5000 ľudí alebo 10 000 ľudí. Tak ještě jednou, velikost festivalu teda záleží jenom od počtu lidí podle tebe, jo? Není to třeba jako, nebo respektive takhle, zeptám se, plány na příští roky je udělat větší akci co do objemu, nebo třeba mít tam nějakou velkolepější jakoby věc, kterou bys tam chtěla dostat? Ono oboje, ako to ide ruka v ruke, hej, že čím viacej tam máš návštevníkov, tak to nejde mi o to prilákať čo najviac ľudí, ale čím viacej ľudí tam prilákáš, tak tým ti to dáva voľnejšiu ruku. A keďže ja som ten kreatívec, v podstate ten človek, ktorý ako ho baví tvoriť a všetko, tak ako ono mám vymyslené do budúcna, že čo všetko by tam mohlo byť a tak, ale... Chceš sdílet nejaké svoje nápady? Sú to aj drahé veci, ktoré treba zaplatiť a tým, že tam prilákáš to množstvo ľudí, tak ako to ti dáva tú možnosť. Ale chtěla bys zmínit něco, co by nalákalo třeba lidi na příští ročníky? Na co se můžou těšit, když všechno bude podle plánu? No, ja si predstavujem do budúcna. Samozrejme, to budeme musieť robiť aj v nejakom inom areáli, keďže Svojánov má teda nejaké svoje limity, presne. Ale teda pokiaľ by sme mali aj teda väčší areál, tak si viem predstaviť nejakú fakt veľkú zónu takého toho, takej stredovekej, ako sa to volá, pouť po česky, že?
a tam rôzni takí kejklíži a artisti a presne takéto ako rôzne tvory a bytosti, ako je tá morská panna, prípadne nejaké jak by som to nazvala, také beštiárium, alebo tak, že presne ako nejaké aj príšery tam mať a takto kolotoče nejaké stredoveké, väčšie a podobne. Takže to je ako jeden z nápadov, že čo tam mať. Ale tak je to hudba budúcnosti, no, tak tam ešte nie sme, takže ja sa snažím stále držať pri zemi, aj keď občas je to ťažké a stále vymýšľam niečo nové, lebo aj teraz, ja si vždycky poviem, že OK, už je toho dosť, preto aj ten program sme vydali ako relatívne dosť neskoro, ale vždycky som si hovorila, že OK, už je toho dosť a za 5 minút a ešte toto by sme mohli a potom tam stále ako riešiš to, že ako to spraviť, vlastne dohodnúť tých ľudí trebárs na to a podobne, alebo tie veci a potom sa to naťahuje samozrejme. Ale teda asi už ten program nechám tak, že bude nemenný, ale ako stále tam mám nejaké veci, ktoré by som tam doplnila, tak uvidíme. No. Možná bude nejaký překvapení pro možno áno, ešte. možno áno, možno sa ešte niečo podarí. OK. No, my vždycky na konci našeho povídání se snažíme poslat něco jako poselství našim posluchačům nebo jakoby radu, ale v tomhle případě to úplně nesedí. Možná spíš, jestli bys nechtěla ještě využít posledních pár minut a vzít si slovo a jakoby nalákat lidi, proč by měli přijít k vám na festival se podívat? Nebo už jsme všechno řekli? Ja si myslím, tak ja si poviem len toľko, že ten projekt vznikol s myšlienkou, že realita by mala mať trošku viacej kúzla. A to sa snažíme priniesť tým ľuďom. Takže pokiaľ je to niečo, čo ich oslovuje, tak kľudne nech sa zastavia. To zní hezky. Se mi líbí. Ďakujem. No já osobně doufám, že se na festival podívám. Těším se, co tam uvidím. Budu muset teda, jsem trochu nalomila s tím kostýmem, protože to není úplně můj šálek kávy, ale to ještě nějak přehodnotím. Jako pokiaľ neprídeš v tých kroksoch, tak sa nemusíš báť. To nemám kroxy, tak asi v pohodě. Mám Parkside pantofle. Upgrade. Môžeš to skúsiť, ale jako je to na Katovi, no, podľa nálady. OK. Jsem schopný asi přijmout tuhle realitu. Máš nějaký dotazy ještě? Ne, za mě dobrý. OK. Máš nějaký poslední slovo, který by si chtěla poslat mezi lidi, nebo už takhle jsme? Myslím, že toto už asi. Super, OK. Já bych ti moc chtěl poděkovat, že jsi k nám přišla, podělit se o zkušenostech s festivalem a rozšířit tuhle myšlenku mezi naše posluchače. Myslím si, nebo aspoň doufám, že někdo z nich si třeba najde a dostaví se. To by mi fakt udělalo radost. Já jsem si to rád poslechl, je to zajímavý povídání. Určitě vám budeme držet palce do budoucna, ať se festival podaří a i další ročníky, ať rostou. Takže za mě díky a držíme palce. Ja ďakujem. Za mě jaký díky, že jsi přišla. Bylo to hezký povídání a pro diváky odběr, like, zvoneček, komentář, já nevím ještě. Jo, hypy tam jdou dávat na telefonu, tak nějaký ten hype. Zviditelnění. Zviditelnění. Tak jo, díky a čau. Díky, ahoj.